a z tohto posvetného miesta odkazujem pánovi Náďovi, odvolanému ministrovi obrany a jemu podobným vojnovým štváčom toto. Môžete sa vyhrážať Slovenskému zväzu protifašistických bojovníkov a urážať ľudí, koľko chcete. Nikdy mňa, ani nikoho zo Smeru, Slovenská sociálna demokracia, nezastrašíte ani neodradíte od účasti na oslavách slovenského národného povstania a oslobodenia vojakmi Červenej armády. Nech sa konajú kdekoľvek na Slovensku.